Košice, Šaca, 1,5 izbový byt, 36 m2. Tak to je to, čo si dnes pozrieme. Poďte so mnou. Celý bytový dom prešiel kompletnú rekonštrukciu v roku 2020, ktorý bol daný aj do užívania tento byt, no a aj kompletne zariadený. Takto ako ho vidíte teraz, sa bude aj predávať. Sme na začiatku Šace, čiže atraktívna poloha, dobrý dojazd do mesta, no a pre zamestnancov US Stylu to asi ani nemusím pripomínať. Som Peter Laputka z Košickej realitnej spoločnosti a ak vás táto ponuka zaujala, volajte mi.